Ahojte, svetelka. V tejto audionahrávke by som sa chcela zamyslieť nad tým, čo je to vlastne naše vyššie ja. Čo je to vlastne tá naša Božia prítomnosť. Ja to vidím tak, že my tu na Zemi ľudia žijeme v 3. dimenzii. Potom vieme, že 4. dimenzia je tá hneď vyššia frekvencia nad nami. A ak ste počuli o slávnom roku 2012, tak tam sa hovorilo, že máme ísť rovno do 5. dimenzie. Prečo je tomu tak? Je tomu tak preto, že vlastne v tej 4. dimenzii tam sú tie astrálne svety, tam sú stále tie tzv. Tmavé bytosti alebo rôzne entity, ktoré sa radi napájajú na naše rôzne strachy. Tam ľudia, ktorí napríklad fajčia alebo marihuanu alebo berú nejaké drogy, tak tam sa tí ľudia napájajú do tej 4. dimenzie, kde je veľa takej tej temnoty, kde je také nejaké astrálne energetické peklo. Veľa ľudí proste si zoberie nejakú drogu alebo fajčí marihuanu a začne dostávať nejaké nápady a cítia sa, že sú proste, ako sa povie po anglicky, high, vysoko, že tvoria tak hudbu a iné veci, ale vlastne to je ako keby dohoda s diablom a potom si to tá naša realita, náš život si to nejakým spôsobom bude musieť zharmonizovať, vybalansovať. Budeme musieť zaplatiť daň za to, že sme jednoducho tú informáciu, alebo že sme nezložili tú pesničku, alebo že sme ten nápad neprijali priamo z toho zdroja, od toho nášho stvoriteľa, od Boha, ale že jednoducho sme použili nejakú takú skratku, manipulačnú techniku a sme si proste, ja neviem, zapálili tú marihuanu alebo zobrali nejakú inú drogu a v umeleckom svete sa to vraj používa dosť často. Ja to nerobím, neskúsila som to. Ale viem, že proste je veľa tvorcov, umelcov, o ktorých sa hovorí, že sú úžasní a pritom absolútne prepadli drogám. Čiže vlastne to je daň za to. Pre mňa osobne je úžasné niečo, čo je tvorené z lásky a zo svetla. A z tých dobrých vibrácií, z vibrácií balansu. Takže tá 4. dimenzia je stále ešte veľmi taká diskutabilná dimenzia. Áno, 4. dimenzia, si predstavme, že máme takú nejakú vrstvu, tak tam proste tá nižšia vrstva, tam sú proste tie astrálne svety, tie negatívne entity, ktoré niekedy sa na nás napájajú a chcú nás manipulovať a tak ďalej a tak ďalej. A často, keď aj neužijeme nejakú drogu, ale keď sa človek dostane do nejakej takej eufórie, do euforického stavu, hej, že vlastne to nie je tá radosť v srdci, ale je to proste taká obrovská túžba, že nemôžeme ani dýchať, taká eufória, keď sa niečo stane, tak to je tiež napájanie sa proste na také iné svety, na tie astrálne energie, nie je to proste ten Boh v nás, áno, a zase potom väčšinou po tej eufórii, hej, keď sme strašne vysoko, tak potom zase príde nejaký pád, nejaké sklamanie, pretože tá realita, tá naša duša, ten život si to neustále musí harmonizovať všetko. Preto je veľmi dôležité žiť neustále v harmonii a sledovať si proste tie výkyvy. Keď sme dole v nejakej depresii, tak treba proste to prečistiť, predýchať a nacítiť tie energie, tie emócie, čo to je, čo sa tam deje, možno zvuk do toho nejaký posielať. Treba vždycky do toho negatívneho pocitu, ktorý cítime, ísť do meditácie a zostať s tým pocitom, predstaviť si, že tie naše pocity, to sú vlastne ako keby naše malé deti, naše minulé ja. Či sme už mali 3 roky, či 5 rokov, či 18 rokov, či 30 rokov, proste všetko, čo bolo minulé, sú vlastne naše vnútorné deti, po anglicky inner children, ktoré sú nejakým spôsobom energeticky zaseknuté, pretože sme im v tej minulosti nedovolili sa prejaviť, nedovolili sme naplno precítiť tú emóciu, možno sme s niekým boli báli sme sa, že ten druhý by nás súdil, že nemôžeme plakať, že nemôžeme sa nahnevať, že nemôžeme proste naplno to cítiť. A všetky tieto energie, emócie sú v nás uväznené a oni sa pýtajú von na slobodu. A cez tú našu realitu, cez ten náš život každodenný, cez to každodenné stretanie všetkých tých ľudí okolo nás sa pýtajú proste von, chcú byť uvedomené, chcú, aby sme si ich všimli. A preto realita v nás často vyevokuje, teda počas dňa vypláva na povrch nejaká bolesť, niečo sa stane a našou úlohou, našou povinnosťou je proste ísť do tej meditácie a
aj keď je to len 3-4 minúty v aute, keď nemám viacej času, alebo proste predtým, ako opustíme doma, ideme naopak šoferovať, treba si to prečistiť, alebo potom, ja neviem, sa môžu stať zlé veci, nabúrame si auto, nabúrame zrkadielko, buchneme sa, kopneme sa. Proste tá realita nám dáva najavo tým, že neustále nám proste niečo do cesty príde, že nie sme v harmonii, že nie sme v tom balanse, že je čas zastaviť a zharmonizovať sa, prečistiť možno všetky tie negatívne strachy, pocity, hnevy, všetko, čo cítime. No a tak podobne je to s eufóriou. Eufória je naozaj, si myslím, dosť nepochopená emócia a nie je to emócia balansovaná. Proste The Secret, hej, tá slavná kniha Tajomstvo, ktoré ja nie som nasledovateľom ani priaznivcom, práve o tom hovorí, hej, že si treba stále snívať, stále vizualizovať niečo a že si to pritiahneme do toho nášho života. To je všetko vlastne z takej akejsi túžby. A ja som s tým mala skúsenosti, ja som to v minulosti robila. Samozrejme, že to fungovalo tak, že vlastne sa to možno aj manifestovalo, ale s bolesťou, lebo vlastne to neboli tie srdcové, tie uzemnené, tie stredové, tie harmonické energie. Bola to nejaká taká túžba a tá taká prehnaná veľká túžba, tá, ktorú necítime v srdci, ale proste je to nejaké pachtenie sa za niečím, hej? Niečo si dokázať, niečo docieliť. Tak to nie je ten stred, to nie sú tie Božie energie a to, ako som spomínala pred chvíľočkou, bude musieť byť nejakým spôsobom zharmonizované, zrazené na zem a tak ďalej a tak ďalej. Takže tá 4. dimenzia je poriadne ešte zamotaná. Čo máme ďalej? Máme 5. dimenziu. Tam sa hovorí, že sú tie bytosti svetla, ktoré s nami spolupracujú, či sú to už Plejádčania, alebo bytosti z Andromedy a z iných hviezdnych systémov. Takže tá 5. dimenzia je už oveľa čistejšia, oveľa lepšia. Potom ideme hore a aspoň ja som sa to tak učila počas mojich spirituálnych štúdií, že ešte v tej 12. je stále rozdelenie na ten ženský, mužský princíp, Holy Mother, Svätá Matka, Svätý Otec a tá 13. je vlastne tá absolútna oneness, čiže jednota. No a teraz my si predstavme, že vlastne to naše vyššie ja je ako keby taký stĺp bielo-strieborného svetla. Asi v obvode môže byť buď našej hlavy, keď s ním pracujeme, alebo môžeme si ten stĺp svetla vytvoriť oveľa širší obvodovo, tak ako by sme si roztiahli ruku a je vlastne má obvod okolo úplne celého našeho tela, okolo celej našej aury. Áno, naša aura je, keď je balansovaná v harmonii, asi taká veľká, ako keď si natiahneme ruku do strany, predstavte si to, a taká istá dĺžka je vlastne na stranách, hore, aj dole pod nami, pred nami, za nami. No a takže tá naša Božia prítomnosť, to naše vyššie, ja si predstavme v meditácii, je to veľmi dôležité robiť počas dňa, alebo ráno, alebo večer, keď zaspávame, že vlastne si predstavíme ako niekde zo stredu z toho vesmíru, z tej najvyššej dimenzie, kde vlastne len tá jednota ide k nám taký silver, čiže strieborný, ligotavý stĺp svetla a môžeme si dať obidve ruky hore, skúsme si to v tejto chvíli a ako by sme ten stĺp svetla vítali, ako keby sme mu šli naproti a ako on zostupuje všetkými tými dimenziami z neba priamo až k nám, tak my ho vlastne tak stretneme niekde, chytíme ho a pritiahneme si ho a nasadíme si ho ako takú korunu na našu hlavu. A skúste to, a keď to budete robiť častejšie, tak možno, že začnete cítiť energiu toho vyššieho ja. A skúsme si už len na záver takú veľmi krátku meditáciu, tak sa posadíme a predstavíme si, že zo stredu vesmíru ide k nám ligotavý, strieborný stĺp svetla a cítime, ako zostupuje všetkými dimenziami k nám. To je tá naša Božia prítomnosť, to je to naše vyššie ja, ktoré má svoju prítomnosť v rôznych dimenziách. Podľa toho, z ktorej dimenzie potrebujeme čerpať tú informáciu v tomto momente, ktorá nám má poslúžiť do niečoho, možno, že čo musíme teraz urobiť, vytvoriť alebo rozhodnúť sa, tak podľa toho sa aktivuje tá súčasť našeho vyššieho ja v tých rôznych dimenziách. Možno, že niektorí majú tú najsilnejšiu prítomnosť toho vyššieho ja práve v tej 5. dimenzie, kde sú tie hviezdne systémy. Niektorí môžu mať aj vyššie. Takže vlastne si predstavíme, že ten stĺp svetla k nám zostupuje. Teraz my máme obidve ruky hore, vítame ho a teraz cítime, že či energeticky začneme cítiť tú energiu, ako keby už ten stĺp svetla k nám zostupuje a si ho tak približujeme obidvoma rukami k našej hlave a cítime,
ako sa zasadí a usadí na našej hlave. Ešte tak usadíme si, ešte skontrolujeme tú našu korunu striebornú, že či je vlastne usadená dobre a správne, či tam drží. Dobre? Nádych, výdych. A teraz poďme spoločne skúmať, že či tá energia toho vyššieho ja zostupuje dole našou hlavou. Do nášho vedomia sa nám dostávajú tie informácie, ktoré sme práve teraz potrebovali. Nemusíme rozmýšľať, čo to ešte je, ani odkiaľ to prišlo. Len cítime, pozorujeme sa. A teraz tá energia zostupuje dole našou hlavou, temenom, krkom, plecami, trošku ramenami, aj rukami. Uniestí sa v srdiečku, v strede našej hrude, v našej srdečnej čakre. Keď nás niekedy boli hlava, keď cítime, že máme pretlak v hlave. Skúsme urobiť presne toto cvičenie. Predstavme si, že nad nami, nad našou hlavou, nad temenom našej hlavy, nad našou korunou čakrou je nejaká kniha. Možno vidíme nápis, možno nevidíme. Otvorme si tú knihu. Možno je tam nejaká kapitola, ktorú vidíme, možno nevidíme. V každom prípade predstavme si, že tá kniha sa zrazu zmení na nejakú tekutinu, na nejaký likvid. A predstavme si, že zrazu je to len energia, ktorá zostupuje cez našu hlavu, to našim krkom, až do nášho srdiečka. Tam sa usadí. Tam je tá informácia. Možno aj preto nás bola hlava, že sme nevedeli prijať tú novú informáciu od našeho vyššieho ja, od našich poradcov, od našich sprievodcov, od anielov. Preto keď to držíme v hlave, tú energiu, tie nové informácie, čo majú prísť, dostávame často bolesť hlavy a treba to prijať, ako keby uvoľniť touto krátkou meditáciou a prijať dole až do srdca. Pokiaľ chceme prijať naše vyššie ja, energiu našho vyššie ja do celého tela, tak môžeme pokračovať v príjmaní tohto strieborného, bieleho, ligotavého stĺpa našej Božej prítomnosti do celého tela chrbátom. Chrbát je veľmi dôležité. Na chrbát sa sústrediť energeticky je veľmi dôležité. Niekedy, keď máte čas, tak si spomente a proste sústredite sa len na svoju chrbticu. Buďte pozornosťou na svojej chrbtici. Pretože tam je tiež veľmi dôležitá časť našej bytosti. A my väčšinou sa pozeráme len dopredu a väčšinou máme tú pozornosť pred nami, tam máme oči. Ale tú zadnú časť zanedbávame, preto má tak veľa ľudí problémy s chrbticou. Tam nedávame pozornosť, nedávame tam svetlo, nedávame tam energiu. Toľko svetielka na dnes. Dúfam, že sa vám dobre počúvalo a meditovalo. Ahojte.